the whistle, baby, you the referee. Ahojte ľudia, ja vás zdravím pri informačke na môj kanál Wolfgang. Jak ma napadlo to meno? Neviem. Proste som si na to spomenul, no je to tak. Na mojom kanále, začneme hneď z hurta, budeme natáčať hry väčšinou typu Minecraft, Metin a dakedy Safa Game, keď sa mi bude chcieť. Máme iné hry, ale nejdu mi natáčať, neviem prečo. Snažil som sa to zapnúť aj nejako sporovozniť, ale proste nechce sa to. Teraz práve natáčam Safa Game, jak vidíte, len som prišiel pozrieť, čo tu je, nové, tak si pozrieme. Na cechu máme súboj, Asketia proti Helldriders. Zatiaľ vyhrávame. Super, vyhrali sme. Super, vyhrali sme. A ja som pripravený na útok a som pripravený na obranu. Som pripravený na obranu. Kontrafaky. Dobre, tak troška veľký level, ale však nevadí. Ľudia ma furt pri toto dávajú do cechu, lebo som strašne dobrý v PvP. Nevidíte tuto, všade. Máme tu hospodu. Super, vyhrali sme. Mám dosť epikov. V 56. leveli, 1, 2, 2 skla mi chýbajú. To si nevšimajte, to som si písal s kamošom. Áno, cez Game. Nechcem. Skúsime arenku ešte. Dobre, nedali sme to. No a ešte som chcel povedať, tak budeme natáčať tie hry, ktoré som povedal, a ešte aj do druhého. Bude so mnou natáčať môj kamarát. Volá sa White. Jeho práve meno nebudem prezradzať, to ani moje nepoviem, to až keď už tak nejakom vlogu. On sa volá White a Wolfgang a budeme natáčať napríklad ten Safa Game. Nejaké tie metiny a ten Minecraft práve. Asi najviac budeme natáčať ten Minecraft a metiny. Jo, o nič iné, mňa vlastne ani nič iné nebaví. Snažil som sa natáčať aj Counter Strike a furt mi nejde spustiť nahrávanie na Counter Strike. A to už by mohlo byť aj